Namaste. Milí priatelia, ja vás srdečne zdravím. Pripravili sme pre vás minisériu jogy. Veľmi rád by som vám v týchto cvičeniach, v týchto krátkych videách predstavil jogu. Joga nie je len o fyzickom cvičení a fitnessových prvkoch, ale je to nádherná filozofia, je to vlastne životná cesta. Tu vám budeme predstavovať, ako správne dýchať, ako nabrať a otvoriť v sebe novú energiu, ako zlepšiť zdravie a ako sa priblížiť k dlhovekosti. Teším sa teraz týmto spôsobom na naše spoločné cvičenie a nech sú tieto videá pre vás malým krokom na ceste k vnútornej harmonii, mieru, pokoju a hlavne zdraviu. Namaste. Srdečne vás vítam pri sledovaní a cvičení jogy. Pohodlne sa usaďte, vyrovnajte si chrbát, ak je to príjemné, skrížte nohy. Ruky si položte voľne na kolená, spojte palce a ukazováky a otočte dlane smerom dopredu a hore. Uvoľnite sa v ramenách, krásne sa spriamte, vyťahnite krčnú chrbticu, hlavu tak vysoko a majestátne, ako keby ste mali kráľovskú korunu na svojej hlave. Pery sú ľahko privreté, ak môžete, tak ľahučký úsmev. Ten úsmev prinesie príjemnú atmosféru okolo vás, ale aj do vás. Oči sú privreté alebo poloprivreté a zrak je nasmerovaný do stredu medzi obočie. To pomôže, aby sa myseľ trošku stiahla, stíšila a sústredila. Špička jazyka sa dotýka jemne horného podnebia a skúsme sa teraz zapojiť do predstavy, že všade okolo nás, tak ako samotný vzduch, je aj nekonečný oceán energie. V Indii, v joge sa to nazýva prána. Táto prána je naozaj všade okolo nás a príjmame ju svojim dýchom, príjmame ju potravou, príjmame ju vodou a príjmame ju aj príjemným pohľadom na niečo pekné alebo aj vôňou a podobne. Sústredíme sa samozrejme teraz na ten dých a preto sa naučíme tú jednu z najzákladnejších a najväčších vecí, ktorú nám joga prináša, a to je hlboký alebo plný jogový dých. Dirga pranayama. Veľmi dobre. Technika je v podstate veľmi jednoduchá. Vydýchneme a pri výdychu nosom, dýchame nádych aj výdych nosom. Pri výdychu vtiahneme brucho silno dovnútra a potom začneme kontrolovane pomaličky to brucho rozpínať, nadýchujeme sa, brucho ide von. A potom, keď cítime, že to brucho je plné, ako keby sa naplnilo vodou, tak potom zapojíme hrudné svaly. Vtedy sa hrudník rozťahuje, medzirebrové svaly, zdvíhajú sa prsia a kľúčne kosti a takto s plnými plúcami na chvíľočku ten dých zadržíme. Niekoľko sekúnd, 2, 3, možno 4 a potom pomaličky zase vydychujeme opačným spôsobom, že najprv klesnú kľúčne kosti, potom sa sťahujú rebrové svaly, hrudník dovnútra, prsia a potom sa zase vtiahne brucho. Je to jednoduché, môžeme si to ukázať jednoducho na zlatke. Veľmi pekne ťa poprosím, otoč sa trošku bokom, aby ľudia videli. Veľmi dobre. A odtiaľto. Najprv je hlboký výdych, brúško sa stiahne dovnútra. Na chvíľočku zadržíme a potom brucho pomaly vystupuje von. V tom istom nádychu najprv hrudník, prsia, kľúčne kosti a nakoniec zadržíme dých. A potom pomalý výdych. Ten výdych by mal byť raz tak dlhý, ako bol nádych. Najprv klesajú kľúčne kosti, prsia, rebra sa stiahujú dovnútra a nakoniec sa vtiahne brucho. Fantastické. Takto chvíľočku zadržíme a znovu opakujeme. Ďakujem. Opakujeme ďalší cyklus. Dirga pranayama. Dirga znamená plný, úplný dých. Takže skúsme si to ešte raz spolu. Komu to je náhodou ťažké, nedokáže ovládať tie svaly toho dýchania, môžete si jednu ruku kľudne položiť na brucho, druhú zase na hruď a tými rukami to kontrolovať. Vydýchneme brucho dovnútra, pomalý nádych, brucho sa rozpína smerom von. V tom istom nádychu sa nadvihuje ruka, ktorá je na hrudi a nakoniec ešte krátke dodýchnutie pod kľúčne kosti. Zadržíme dých a pomaličky vydychujeme. Najprv klesá hrudník a potom vtiahneme brucho. Toto je jeden z tých najzákladnejších cvikov pranayama. Prána, energia, ako som povedal, a yama znamená ovládať, kontrolovať. Čiže kontrola, ovládanie energie. Poďme znovu spolu. Hlboký výdych, pomalý hlboký nádych. Brucho, hruď, kľúčne kosti, zadrž a hlboký výdych.
To dýchanie je pokojné sústredenie a je to v podstate aj vstupná brána do meditácie. Kto chce začať meditovať na začiatku, musí začať sledovať svoj dých, sústrediť sa na dých, odpútať sa od všetkých vonkajších problémov, zastaviť sa na chvíľočku, zostať proste v prítomnej chvíli a sústrediť sa chvíľočku iba na seba. A najlepšia pomôcka, ako to začať robiť, je naozaj sústrediť sa na ten dých. Napojíme sa na dých, ktorý prechádza tým nosom, cez nosové sliznice, koreň nosa, nosohltán, do hrdla, priedušnicu a priedušky do plúc. A potom sa sústredíme zase na ten výdych a uvedomujeme si, že ten vzduch je trošku taký teplejší, také našu energiu do ňo vkladáme pri výdychu. A s nádychom zase načerpávame novú energiu. S nádychom, ako keby sme sa nadýchovali čerstvosti, sily, zdravia. A s výdychom všetko nepotrebné zase zo seba vydávame von. Ešte posledný krát hlboký výdych a hlboký nádych Dirga Pranayama. Dýchame tichúčko, iba my sami vnútorne počujeme ten svoj dých. Myseľ je na ňo sústredená, vťahujeme do seba energiu, vydychujeme. Pohružíme sa, ponaráme sa sami do seba. Perfektné. Teraz dajme ruky zase do polohy Namaskar alebo Pranamasan. Lakte veľmi skromne, s úctou vedľa tela, palce sa dotýkajú hrudnej kosti, hlavu trošku skloňme a precíťme si ten pocit skromnosti, jednoduchosti. A samozrejme prítomnej chvíle. Sme teraz tu, teraz sme pokojní, teraz sme spokojní práve v tejto chvíli na tomto mieste. Na chvíľučku sa zbavíme, odložíme tie problémy a starosti, radosti, túžby na potom. Teraz sa chvíľočku sústredíme iba na seba. A v sebe, vo svojom srdci, chvíľočku skúsme aspoň na niekoľko sekúnd nájsť dokonalý pokoj, harmóniu. Povedzme si, teraz som týchto pár sekúnd v momente, keď sa nikam neponáhlam, keď sa na nič nehnevám, keď necítim stres, ani hnev, ani zúfalosť a som dokonale spokojná alebo spokojný. A teraz ešte ďalšia krásna očistujúca metóda pre dušu a to je vďačnosť. A tak si spomeňme na niečo, čo je v našom živote dôležité, pekné a keď naozaj nič nevieme nájsť, tak si aspoň uvedomme, že v tomto momente sa môžeme hýbať a nemáme žiadnu traumu ani napätie. Hlboko sa poklonte a jednoducho vyslovte svoje ďakujem, svoju modlitbu alebo svoju mantru alebo aspoň len pocit pre niekoho alebo niečo, čo si zaslúži našu vďaku. Kto nepoloží hlavu až na zem, stačí sa dotknúť špičkami prstov zeme a potom svojho čela. Teraz sa opäť spriame. Veľmi dobre. Krása, uvoľníme nohy, natiahneme dopredu, rukami sa oprime vzadu a trošku si tie nohy vytrazme. Uvoľnené stehná, úplne mekučke. Takisto vyklepme trošku tie nohy, aby sa prekrvili. Dlho sme sedeli bez pohnutia a trochu oživme. Perfektné. Zostaňme takto voľne sedieť, nohy sú mierne pootvorené. Ak je možné, tak nech nám tak špičky nepadajú, ale sú krásne zdvihnuté, vedomé. Hej? Pekne sa vyrovnajme a teraz jednoducho ruky natiahneme dopredu, veľký nádych a trošku sa predkloňme dopredu. Hrudník smeruje trošku hore, nádych aj hlava a výdych, trošku zagúľaďme chrbát a ruky k sebe. Opäť krásny veľký nádych, otvor a hlboký veľký výdych. Toto krásne zvieratko sa volá Shanti. Shanti znamená mier a pokoj. A ešte raz, ona musí byť samozrejme všade prítomná pri cvičení jogy. Otvoríme krásny nádych, pozri sa trošku hore a výdych. Mierne zagúľatíme chrbticu. Nádych a hlboký výdych. A ešte raz krásny nádych, otvor a hlboký výdych. Veľmi dobre, trošku uvoľníme tie nohy znovu, výborne uvoľníme ramena. Krása. A teraz zase trošku spevníme telo, ruky si položíme na zem, prstami dopredu, dlaňami na zemi. Tými rukami, ako keby sme sa chceli posunúť, pritiahneme sa trošku dopredu, stlačíme ramena dole, vytiahneme hlavu vysoko hore a snažíme sa zdvihnúť aj päty zo zeme. Medzi zemou a pätami je niekoľko milimetrov alebo centimetrov rozdiel. Tým sa nám napnú krásne stehná a my sa snažíme ešte stiahnuť aj svoje pohlavie a konečník a proste perineum, spodnú časť trupu. Krásne rovný chrbát, ramena tlačíme dole a trošku bojujeme s tým chrbtovým svalstvom.
Pomaličky zdvihneme aj ruky. Vyrovnáme stále ten chrbát čo najviac. Ramena tlačíme dole a skúsme sa pozrieť medzi dlane. Perfektné. Pomaličky ruky dáme za seba dozadu. Tá pozícia prstov, ako ti bude vyhovovať. Ak je možné, tak dlaňami na zemi, prstami vpred. Keď nie, tak daj sa treba na špičky prstov. Natiahni špičky na nohách, napni stehna a podľa svojich možností zdvihni zadok vysoko hore. Zostaň chvíľočku tak, vydrž. Komu to je veľmi ťažké, tak kľudne pokrčte kolena. Môžu byť pokrčené kolena, prehni sa. Veľmi dobre. Pomaličky si zase sadni, flex na chodidlách, priťahuj ich k sebe, hrudník dopredu a hlava úplne dole. Hlava opäť hore, ruky hore, krásny nádych. Ruky oblúkom dozadu, hlava dole, výdych. Natiahni špičky, napni stehna a zdvihni hore zadok veľký, nádych. Pomaličky si sadni, špičky pritiahni k sebe, hrudník dopredu, hlava dole, výdych. Ruky hore, nádych. Oblúkom dozadu, hlava dole zase, výdych. A stále hlboké dýchanie. Zdvihni hore zadok, nádych. Sadni si, flex na chodidla, hrudník dopredu, hlava dole, výdych. A ešte posledný krát. Ruky hore, nádych. Oblúčik dozadu, hlava dole, výdych. Zadok hore, nádych. A sadnime si krásne späť, flex na chodidlách. A teraz ruky natiahneme dopredu. Snažme sa mať stále ten chrbát úplne rovný. Nepadajme dozadu, vystríme sa, špičky kontrolujeme. A teraz dlane otočme dopredu, prstami smerom hore, napnime trošku svaly na rukách a ramená stlačme dole. Pomaličky mierne dozadu, mierne, brada k hrudi a vtiahnite brucho silno dovnútra. Krása. Kto môže, nadvihne aj päty zo zeme. Z toho späť hore, vyrovnaj chrbát, zdvihni ruky, hlboký nádych a potom rovnými lakťami ťahaj sa čo najviac dopredu za rukami, čo najviac dopredu, ešte viac dopredu. Kto môže, tak ruky až pred nohy, kto nie, tak aspoň ku kolenám. Ak môžeš, chyci špičky zhora, pokrč lakte a hlava dole. A tu sa trošku tak poprevaluj z jednej strany na druhú, keď tak pozri sa pod jednu pazuchu a pod druhú. Výborne. Z toho sa pomaličky spriam, vyrovnaj chrbát, natiahni ruky dopredu a zdvihni sa až hore. Krásny nádych. Ruky daj dopredu, prstami smerom hore, mierne zagúľať chrbát, napni brucho, zdvihni päty, brada k hrudi a vtiahni brucho. Späť hore. Nádych. Dopredu a dole. Výdych. Každý podľa svojich možností. Keď je to ťažké, pokrč kolena. Nádych hore. Výdych dozadu. Späť hore, krásny nádych a ďaleko dopredu za rukami výdych. Fantastické. Pomaličky sa spriam, uvoľni a pritiahni päty k zadku. Chyť sa pod stehnami, pod kolenami, rukami a nadvihni nohy trošku zo zeme. Sústreď sa na to, kolená sú blízko pri sebe a ramená stlač dole. Vyrovnaj hrudník, vtiahni trošku brucho, snaž sa dotýkať stehnami trupu. Perfektne. Pozri sa mierne hore a potom drž si stále tie nohy, brucho stále pri stehnách, s výdychom vystri. A s nádychom pritiahni päty späť k sebe. A znovu výdych vystri a spolu s tým nádychom silno stiahni svoje lono, pánvové dno. Veľmi dobre. Vystri, výdych, rovný chrbát, hrudník dopredu. A tí, ktorí majú trošku silnejší chrbát a brucho, môžete ruky natiahnuť vpred a bez pomoci rúk vystri nohy a stiahni. Kto to nemôže urobiť, stále si držte cez stehna. Vystri a stiahni. Ešte posledný krát. Vystri a potom stiahni. Polož nohy späť na zem, krásne sa vystri. Veľmi dobre. Ruky za seba, uvoľni nohy a trošku predýchaj. Veľmi dobre, keď sa nám trošku utíši srdce a svaly, opäť skrížme nohy. Ruky si položme na kolena. Tá pozícia sa volá Dhyana mudra. Pozícia tých rúk. A z toho hlboký jogový výdych Dirga pranayama. Vydýchneme, vtiahneme brucho dovnútra, na chvíľočku zadržíme dých a potom pomaly rozpíname to brucho. V tom istom nádychu sa nadvihujú prsia, rozťahujú rebra, na konci kľúčne kosti. Zadrž a pomaly kontrolovaný hlboký výdych. Najprv klesnú kľúčne kosti, hruď a brucho dovnútra.
A ešte jeden taký krásny, hlboký nádych a výdych. Výborne. A potom zase pomaličky nohy natiahneme dopredu, dáme si ich približne na šírku svojich bokov, špičky pekne zdvihnuté, vyrovnáme chrbát. Dlane sú na zemi, prstami smerom dopredu, ramena pekne dole. Zdvihni ruky vysoko hore, krásny nádych. Oblúkom ruky dozadu až na zem, natiahni špičky na nohách, napni stehna a zdvihni zadok vysoko hore. S výdychom si sadni, pritiahni špičky k sebe, hrudník dopredu, hlava dole, výdych. Ruky vysoko hore, krásny nádych. Ruky dopredu, prstami hore, chrbát trošku dozadu, vtiahni brucho a nadvihni päty. Opäť ruky a trup hore, nádych. A teraz ťahaj ruky ďaleko dopredu pred seba, čo najďalej a potom pokrč lakte a hlava dole, každý podľa svojich možností. Z toho sa pekne spriam, vyrovnaj chrbát a pritiahni kolena k sebe, zdvihni trošku zo zeme, rukami vpredu alebo si drž stehna a pomaličky vystri nohy. Silno stiahni lono, práve to ti dáva tú silu a práve to sa má trénovať. Pozri sa hore. Fantastické. A potom prekríž nohy, ruky daj za seba. A snaž sa, aby bolo telo zvislo hore, aby bolo kolmo k zemi. Nepadaj dozadu, nenakláňaj sa ani dopredu. A odtiaľ zdvihni zadok a silno, hlboko, prudko sa nadýchni. Veľký nádych a pritom stiahni lono perineum silno do seba. Tak ako keby si potrebovala ísť na záchod, stiahni a sadni si, vydýchni. A toto zopakuj znovu, zdvihni sa vysoko hore, ale ak môžeš, tak skús zdvihnúť aj nohy. Stiahni a sadni si späť. Ak nie, tak nohy stále na zemi, iba zadok hore. Pripravme sa, poďme. Nádych a výdych. Sťahujte to lono ako pumpu. Nádych hore a výdych. A ešte posledný krát. Nádych hore a výdych. Úžasné. Celé si to zopakujeme ešte raz, ešte jedno kolečko. Natiahni nohy dopredu. Výborne, pekne sa spriam. Tá pozícia sa volá Dandasana, pozícia palica. Ruky vysoko hore, krásny nádych. Oblúčikom až dozadu, natiahni špičky a zdvihni zadok hore. Pozícia Purvottanasana. Sadni si späť, hlava dole, špičky k sebe, výdych. Opäť ruky hore, nádych. Natiahni ruky dopredu, chrbát dozadu, brada k hrudi, brucho dovnútra, výdych. Späť hore, nádych. A ďaleko dopredu, predkloň, Paschimottanasana alebo kliešte. Spriam sa, vyrovnaj chrbát, chyť si stehna alebo natiahni ruky dopredu, päty pritiahni k zadku a vystri nohy hore. Pozri sa nahor. Prekríž nohy, ruky za seba a zdvihni zadok alebo zadok aj nohy. A pomaličky si sadni. Výborne, verím, že sa vám to páči a mne sa to páči tiež a verím, že aj tebe. Tak si dáme ešte raz. Pripravme sa, natiahnime nohy, pekne vystreté kolena, špičky zdvihnuté, vyrovnáme chrbát. Nádych. Výdych. Zadok hore, nádych. Výdych. Ruky opäť hore, nádych. Chrbát dozadu, ruky dopredu, výdych. Späť hore, nádych. Dopredu predklon, výdych. Spriame sa, loďka, Navasana, výdych. Prekryž nohy, zdvihni zadok, Kukuttasana. A polož, zostaň sedieť, ruky si polož na kolena, nadýchni sa hlboko nosom a uvoľňujúco vydýchni ústami. Krása. A teraz ešte posledný krát pôjdeme hlboké jogové dýchanie, Dirga Pranayama. Vydýchni, vtiahni brucho, pomalý nádych, rozpínaj brúško von. V tom istom nádychu rozťahni rebra, hruď, kľúčne kosti, zadrž. Pomalý, kontrolovaný hlboký výdych.
Nielen telesne, ale aj myseľ je sústredená a spolu s tým dýchom vchádzaj do seba. Prostredníctvom vzduchu ohmatávaj to svoje vnútro, skúmaj ho, skúšaj, spoznávaj. A ešte posledný, ten najväčší, najdlhší, najšťastnejší nádych a výdych tohto dňa. A teraz dajme ruky opäť do polohy Namaskar, Pranamasan, lakte blízko pri tela, palce sa dotýkajú hrudnej kosti. Naplňme sa pocitom harmonie, rovnováhy. To, čo prežívajú jogini v Himalajach, neustále to akési samadhy, osvietenie, my pocítime aspoň na niekoľko sekúnd. Toto je základný bod mojej duše, môjho tela, mojej mysle. Teraz chvíľočku nikam neponáhlam, na nič sa nehnevám, s ničím sa netrápim, nezúfam si, nemám strach, cítim dokonalý pokoj a darujem si sama alebo sám sebe pocit vnútornej radosti, vnútornej bláženosti, ktorú mi nemôže dať nič zvonku, tak ako ja sama alebo sám v sebe. A teraz naplňme ešte svoju dušu a srdce pocitom vďačnosti. Spomeňte si aspoň na maličké veci, ktoré sú vo vašom živote dôležité, na ktorých vám záleží a za ktoré môžete byť vďační. Môžete byť vďační svojim rodičom, svojim predkom, samotnej prírode, osudu, nebu alebo jednoducho Bohu. Hlboká poklona, vlastná mantra, vlastné poďakovanie. Kto nemôže hlavu až dole, špičkami prstov sa dotkni zeme a potom svojho čela. Pomaličky vyrovnaj opäť chrbát, spriam sa. Lúčime sa s vami a tešíme sa na ďalšie spoločné cvičenie. Namaste.